Citronáda Show teraz ako hokejová exibícia. Kapitáni tímov Marek Fašiang a Filip Túma povedú naše hokejové legendy. Špeciálna výzva prichádza od Martina Škrtela a Roberta Viteka, ktorí plánujú hokejistom zavariť. 6 súťaží zručnosti, hokejový zápas a streľba z bufetu a la Juraj Slavkovský. Vidíme sa 30. apríla priamo v Tipsport aréne v Banskej Bystrici alebo na RTVS Šport. To treba vidieť.